náš priateľ pracovať. Tak ten sa riadne rozbehol, to je jak tie moje koníky. Teraz naozaj to má riadnu silu. Vidím, že to zvládne za 10 prácu. No nie len za 10, vy tie koníky máte krásne. Zároveň by som ich opäť rád uviedol do pozornosti. Ale ten pán má pod sebou momentálne 95 konských síl. Tak to naozaj veľa, neviem, kde sa to tam všetko zmestí, ale ja vám teda verím, že to tak naozaj funguje. Funguje, naozaj tam je 95 konských síl. Aj keď dneska ráno som stratil istotu, lebo keď som sa snažil tento traktor vyťahovať zo skladu a pripravovať ho na prezentáciu a ja som ten traktor riadil, tak niekto z kolegov kričal, že ten traktor už má 96 konských síl. Ale teda nepochopil som to. Nebudeme sa teda radšej ďalej v týchto číslach zamotávať, lebo ja som na tom podobný. Takže vlastne naši ľudia nech pracujú a my môžeme popíjať ďalej. Tak, poďme. Takže nech sa páči, ešte na zdravíčko. A myslím si, že túto slivovičku môžu ochutnať aj naši priatelia a hostia. Hneď pri vstupe sme ich privítali niečím podobným. Ale vráťme sa teda k našemu pracovníkovi, teda ja už ho beriem ako za svojho, lebo naozaj nám záujem aj o takýto stroj. Hovorili sme iba o strojoch, o žiadnom obchode s bielým mesom sme zatiaľ nerozprávali. Tak to bude možno téma na budúce, čo poviete. Dobre, tak sa na to nejako pripravíme. Takže vrátim sa ešte raz k tomu traktorčeku. Vidíte, že tie plochy ubúdajú hodne rýchle. Mulčovač, ktorý je na traktore zavesený, je kladivový, je takisto určený prevažne do ťažších a horších terénov. Kolega chvíľočku zostane stáť. Ako sme rozprávali o výkonoch